Diaľnica po preklenutí údolia Čadečky vchádza na územie obce Skalité, ktoré je celé geotechnicky veľmi zložité. Nie len táto časť, ale prakticky celé územie, ktorým diaľnica prechádza, je postihnuté rôznymi typmi svahových deformácií. Stavba diaľnice v týchto pomeroch si vyžiada celú radu náročných geotechnických opatrení. Napríklad odvodnenie diaľnice a priľahlého územia, ochranu svahu pred premrzaním a eróziou, úpravu podložia telesa diaľnice a stabilizačné konštrukcie ako kotvené svahy, pilotové steny, rôzne typy zárubných múrov a vystúžené zárezové a násypové svahy. Ďalší z pozoruhodných mostných objektov bude vybudovaný v obci Skalité. Jedná sa o 514 metrov dlhý a 62 metrov vysoký most Rieka cez údolie potoka Rieka. Nosná konštrukcia mosta je z predpätého betónu, budovaná systémom letmej betonáže. Trasy ľavého a pravého mosta sa rozbiehajú, aby mohla diaľnica za mostom vstúpiť do ďalšieho tunela na trase. Tunel Poľana je navrhnutý tiež ako dvojrúrový s dvoma pruhmi pre každý smer jazdy. Je dlhý takmer 900 metrov a je riadený z prevádzkovo-technického objektu pri portáli Rieka. 700 metrov za tunelom táto stavba končí a napája sa na už rozostávaný úsek Skalité štátna hranica. Ten je budovaný zatiaľ v polovičnom profile a privedie dopravu zo slovenskej strany na novú rýchlostnú komunikáciu S69 z Vardoň, Bielsko-Biala v Poľsku. Stavba diaľnice je prirodzene významným zásahom do dotknutého územia. Prináša so sebou celý rad konfliktných skutočností, ktoré boli riešené s maximálnym možným ohľadom na dotknuté obyvateľstvo aj samotné územie. Veľký dôraz je kladený na likvidáciu znečistených vôd zo spevnených povrchov diaľnice. Tie budú odvádzané diaľničnou kanalizáciou do odlučovačov ropných látok a odtiaľ po vyčistení do priľahlých vodných tokov. Ďalším sledovaným negatívnym faktorom býva otázka hluku. Výsledkom spracovanej hlukovej štúdie je návrh zemného valu v oblasti križovatky Svrčinovec a protihlukové steny na mostoch križovatke Svrčinovec. Častým zdrojom hluku na mostoch bývajú najmä mostné dilatačné závery. Preto nad oporami všetkých mostných objektov sú navrhnuté dilatačné závery so zníženou hlučnosťou. Špecifickým problémom bude prístup na stavenisko. Vzhľadom na to, že trasa je neustále pretínaná bočnými údoliami, nie je možné počítať s prístupom na stavenisko v trase diaľnice. Preto budú vybudované prístupové komunikácie vedené zo zastávaných častí obcí. Niektoré bude bohužiaľ nutné viesť v blízkosti existujúcej zástavby. Tieto komunikácie budú po ukončení výstavby opravené a posilnia tak súčasný komunikačný systém obcí, na ktorý by obce len ťažko hľadali finančné zdroje. Celkom je navrhnutých 14 kilometrov prístupových komunikácií. Stavba diaľnice D3 výrazne zlepší podmienky v celom údolí rieky Čierňanky. Hlavným prínosom bude odvedenie silnej tranzitnej dopravy z obcí Svrčinovec, Čierne a Skalité a rozšírenie komunikačnej siete týchto obcí. Ďalším kladom bude kvalitné napojenie regiónu na dôležité oblasti nielen Slovenska, ale aj Českej republiky a Poľska. Zlepšenie a skvalitnenie dopravnej prístupnosti môže viesť k zatraktívneniu regiónu pre turistický ruch, povedie k prilákaniu nových investorov a tak k vytvoreniu nových pracovných príležitostí.